Je čo už sú hadice všetky uložené na základni, tak už môžeme podať, už nemajú šancu vymeniť, tak prvá Bčka pôjde na meranie. Prvá Bčka od mašiny. Jehej, babi zalomili rukami. To je tá, čo sme štrikovali do rána. Pokiaľ naštrikovali a bude mať viacej ako tých, plus minus 1,20 m, tak je to všetko fajn. Horná bez ženy klasika. Na 51 rozdielovačka klepe rukou, ako by pálil, keď sa ho chytilo toho rozdielovača. Dúfajme, že všetko...